Príjemný nedeľný podvečer pri týždennom prehľade noviniek z webu kiščajna.cz. Hneď na úvod sa hodíme na tablety, konkrétne rady Xiaomi Pad 7. Tu máme tablety za cenu tesne pod 400 €. Tak poďme rovno na jeho špecifikáciu. 11,2 palcový 3,2K displej s obnovacou frekvenciou 144 Hz, 345 ppi a samozrejme adaptívnym HDR. K tomu si pripočítajte 500 G a hrúbku 6,18 mm. Tomuto tabletu samozrejme nechýba operačný systém HyperOS 2 s rôznymi AI funkciami, ktoré by som ani tu nepredbiehal. Hlavná vec, že môžete na tomto tablete dokonca zdieľať prostredníctvom NFC svoje súbory. Čo sa týka ďalšej výbavy, tak si porovnáme verziu Pro a verziu štandard. Áno, predstavuje sa aj verzia Pro, ktorá má vo vnútri Qualcomm 8S Gen 3, 32 megapixelový predný fotoaparát s funkciou Always On a 50 megapixelový zadný fotoaparát, podporuje Wi-Fi 7 a má batériu vo veľkosti 8850 mAh so 67W rýchlym nabíjaním. Súčasťou je aj čítačka otlačkov prstov. Štandardný Xiaomi Pad 7 má Snapdragon 7 Plus Gen 3, 13 megapixelový zadný a 8 megapixelový predný fotoaparát. Podporuje Wi-Fi 6. generácie a môžete ho nabiť prostredníctvom 45W nabíjania. Čo vás poteší, tak to je napríklad príslušenstvo k týmto tabletom. Môžete mať klávesnicu Focus Keyboard s podsvietenými klávesami alebo pero Focus Pen, ktoré zvládá až 8192 prítlakov. Cena tohto tabletu teda začína na 399 € a pri verzii Pro je to 499 €. Predávať sa bude v šedej, modrej alebo zelenej farbe. Spoločnosť Nothing predstavila dve novinky do sveta mobilných telefónov, Nothing Phone 3a a 3a Pro. Ich parametry prejdeme postupne, ale začneme napríklad fotoaparátmi, kde nájdeme pri klasickom modele 3a 50 megapixelový snímač slonov f2.0 a dvakrát optický zoom a 30-násobný ultrazoom prostredníctvom podpory AI. Čo sa týka verzie Pro, tá ponúkne dokonca aj periskopický teleobjektív, to znamená, že máte 50 megapixelový snímač, 3x optický zoom a 60x ultrazoom. Tomu môžete fotiť makrofotografie už od 15 cm. Hlavný fotoaparát je potom 50 megapixelový u oboch verzií. Predná selfie kamera u klasického modelu má 32 megapixelov a u verzie Pro 50 megapixelov a samozrejme podporuje 4K. Výkon telefónom dáva procesor Snapdragon 7S 3. generácie. Batéria tá je 5000 mAh a podporuje 50W rýchle nabíjanie. To znamená, že ju nabijete na 50% už za 20 minút. Displej tu máme 6,77 palcový, je to AMOLED s Full HD plus rozlíšením, adaptívnou obnovacou frekvenciou 120 Hz a maximálnym jasom až 3000 nitov. Nothing OS to je operačný systém, ktorý je ako vždycky prítomný na palube, postavený nad Androidom 15. Nechýba ani podpora aktualizácií až 3 roky alebo 6 rokov bezpečnostných záplat. Čo sa týka ďalšej výbavy, tak tu máme možnosti kombinácií, ramky a ceny. Nothing Phone 3a, ten klasický, môže mať 8 alebo 12 GB, k tomu 128 alebo 256 GB interného úložiska. Jeho cena začína okolo 9200 českých korún alebo 10400 českých korún podľa toho úložiska ramky. Verzia Pro začína na 12 000 korunách bez 1 koruny a má iba 12 GB RAM a 256 GB interného úložiska. Telefóny by sa mali začať predávať 8. marca alebo verzia Pro 11. marca. Hľadáte odolný telefón s termovíziou, pretože vás zaujíma, kto má akú teplotu? Je tu dostupný telefón Doogee F6. Je vybavený 8 megapixelovou Fusion kamerou, ktorá kombinuje obraz z termovízie s výstupom z klasického snímaču. Umožňuje teda vykresľovať detaily snímaných objektov. Termálna kamera podporuje niekoľko režimov, včetne precízneho módu s rozsahom od -15 až do 150 stupňov a deklaruje iba 2% odchýlku. Pokiaľ vás zaujíma odolnosť tohto telefónu, tak vedzte, že Fire 6K má certifikáciu IP68, IP69K a Military Standard, čo znamená, že sa ho nemusíte báhať hádzať, ale aj do vody, aj z väčšej výšky. Jeho hmotnosť je už však vyššia, 334 gramov. Má však obrovskú batériu, ktorá má 10400 mAh a sľubuje fakt brutálnu výdrž, ale bohužiaľ podporuje iba 18W nabíjanie, takže celú noc na nabíjačku. Predný displej má 6,56 palcov, je to LCD s obnovacou frekvenciou 90 Hz s HD plus rozlíšením, čo je nič moc, ale zasa vedzte, že sa jedná o budget telefón. Takže vnútri má procesor 8-jadrový Unisoc T606, k tomu 6 GB operačnej pamäte s možnosťou virtuálnych 10 GB. Potom máte úložisko, ktoré má 256 GB, ale môžete vložiť microSD kartu s veľkosťou až 2 TB. Fotovýbava to je 50 megapixelový hlavný objektív slov f1.8 a sekundárna 8 megapixelová slúži pre tú termovíziu. Selfie kamera má potom 8 megapixelov. Telefón samozrejme podporuje 2 SIM-ky, 4G, bohužiaľ nie 5G, má NFC a už tá jeho sľúbená cena, tá je na hranici okolo 7990 korún, alebo ak chcete 320 €.
Tento týždeň sme vám na webe gischina.cz alebo ak chcete gischina.cz priniesli aj recenziu, konkrétne Realme 14 Pro Plus. Jedná sa o zaujímavý telefón, a tak by ste si určite túto písanú recenziu mali celú pozrieť, nájdete v nej rôzne zaujímavosti, ale aj fotky. My teraz prebehneme rýchlo na špecifikáciu. Na prednej strane 6,83 palcový OLED displej, rozlíšením 2800 na 1272 pixelov, chránený Gorilla Glass 7. generácie. Vo vnútri nájdete Snapdragon 7S Gen 3, k tomu môžete mať 8 alebo 12 GB ramky, 128 alebo 256 GB interného úložiska, bohužiaľ bez podpory nejakého ďalšieho slotu pre microSD karty. Telefón by mal mať certifikáciu IP68 alebo IP69, podporovať dve SIM karty a dokonca aj eSIM-ku. Čo sa týka ďalšej výbavy, tak tu máme hlavne fotoaparáty, to je 50 megapixlový Slonom f1.8, ďalší periskopický teleobjektív za opäť 50 megapixlový Slonom 2.7 s trojnásobným optickým zoomom a PDFA ostrením a 8 megapixlový ultraširoký. Nájdeme tu 4K video a na prednej strane selfie kameru, ktorá má 32 megapixlov. Čo sa týka NFC, tak je samozrejme v telefóne, Bluetooth 5.2, to už je akási klasika. A čo vás zaujme, tak sú tiež farebné varianty, biela, šedá a na niektorých trhoch dokonca aj rúžová. Telefón kúpite za cenu okolo 429 €, čo si myslím, že bude o prepočte 12 000 českých korún. Ďalšie detaily už teda nájdete v našej písanej recenzii, budeme radi za like pod toto video, prípadne dajte krátky komentár díky, aby nás tá produkcia videí trochu aj bavila. Poteším vás aj tým, že vás čaká recenzia na mobilný stabilizátor od spoločnosti Hohem, ktorú práve pripravujem.